Harry Hole. Možno vyzerá takto jeden z najznámejších literárnych detektívov súčasnosti. A možno takto. Problematický detektív, ktorý má však chrbtovú kosť, je nekompromisný, nepodplatiteľný a poctivý. Aj o tom sa hovorilo na krste 10. knihy s Harry Holem Polícia na cestovateľskom festivale Bubobal v Bratislave. Sála praskala vo švíkoch, tlačilo sa v nej takmer 700 ľudí. Prekladateľ Nesbových kníh Jozef Zelizňák priznal, že niektoré scény simuluje v realite, robí si nákresy, schémy, aby pri preklade všetko do seba dokonale zapadlo. Novinka Polícia patrí medzi najtemnejšie a najnapínavejšie Nesbové knihy a už prvé riadky vás vtiahnu, veď počúvajte. No dobre, norská veľvyslankyňa Inga Magistátová číta Políciu v norčine, takže možno nie všetko rozumiete, ale pani veľvyslankyňa, krstná mama knihy, sa prihovorila aj po slovensky. Som veľmi rada, že tu dnes spolu na novej knihy UNESCO Police. Jo Nesbo je podľa veľvyslankyne mimoriadne talentovaný spisovateľ. Stal sa fenoménom, ktorého knihy preložili do 46 jazykov. Do svojich krimirománov dokázal dostať aj kus Nórska a osobitne hlavného mesta Osla, takže mnohým táto severská krajina učarovala. Aj krstnému otcovi knihy Polícia, expremiérovi Mikulášovi Dzurindovi. Že je to nielen úžasná krajina, že sa nielen dobre behá na holmém kolene, ale že ten kontrast medzi bohatstvom a normálnosťou ľudí je naozaj veľmi pôsobivý. Na Slovensku sa predalo už vyše 100 000 kníh od Jo Nesba. Najnovšia Polícia ovládla rebríčky bestsellerov týždne pred vydaním a vyše 500-stranová kniha vás rozhodne nesklame. Možno vďaka nej vyhráte aj poznávací zájazd do Norska po stopách Harryho Holea alebo niektorú zo 160 krimicien. Viac na www.severskekrimi.sk.